Toto je presne to, v čom na globálnej úrovni je 3D ľudská rasa integrácia svojho tieňa, svojho tieňového odrazu. Lebo keď potlačaš svoje seba ako svetlo, čiže vychádzaš z nevedomia, čiže vychádzaš z padnutého stavu vedomia, čiže frekvenčne, vibračne, na úrovni vedomia si znížený a si v kontrakcii, si zatvorený, čiže si stratený v tomto tieňovom odraze seba. Namiesto toho, aby si ostal plne prepojený v expanzii a pozrel sa, že wow, ja sa len pozerám na svoj tieň, wow. OK, integrácia seba.